Volám sa Robert Nat, som advokát, zameriavam sa na odškodňovanie úrazov, dopravných nehôd a pochybení lekárov. Od roku 2010 pôsobím v kancelárii Osborne Law. Ja a náš tým sme zastupovali už vyše 1000 klientov zo slovenskej a českej komunity. U nás nájdete odborníkov, ktorí sú v oblasti kompenzačného práva Anglicka a Walesu doma. Nevzdávajú sa pri prvej prekážke a urobia pre úspech maximum. V prípade, že ste utrpeli pracovný úraz nie vlastnou vinou, máte 3 roky na to, aby ste požiadali o kompenzáciu. Nevždy je však jasné, kto úraz zavinil, ani to, či je reálna šanca od niekoho kompenzáciu získať. Preto by bolo nereálne očakávať, že zranená osoba bude schopná na právne zastupovanie utratiť tisíce libier. Preto je zastupovanie na báze dohody prezývanej ako no win, no fee, alebo ak nevyhráte, neplatíte, ideálnym riešením. Ak kompenzáciu pre vás získame, zaplatíte nám z neho províziu, ktorá nebude vyššia ako 25%. A často je to aj menej. V prípade neúspechu nezaplatíte nám ani odporcovi, od ktorého ste kompenzáciu žiadali.